Lukáš Pavlásek je slovenský herec, ktorý zábavnou formou píše o svojich trapasoch z divadelného javiska, zákulisia, ale aj mimo neho. A Lukáš sedí u nás v štúdiu aj s jeho 2 knihami. Lukáš, vitaj. Dobrý deň vám prajem, pekné ráno. No a prečo som povedala, že slovenský herec? Poďme to trošku vysvetliť. Možno s tým menom tiež si zažil niekoľko trapasov. Ježiš, áno, ešte dobre, že hovoríš. No, to bolo... Mňa pozvali moderovať silvestrovskú akciu asi pred 6 rokmi do jednoho brutálneho, akože vyčančaného hotela vo Vysokých Tatrách. A ja som od 7 otvoril celý ten Silvester, začal som ho moderovať, ľudia sa brutálne bavili, hostia sa zabávali, smiali sa, hovoril som vtipy. Asi tak pred polnocou, tesne 10 minút pred polnocou prišla za mnou jedna hostka, ktorá bola vyrehotaná, hej, a pýta sa ma mňa takého dopoteného, kde som už vymenil 4-6 košiel, že prepáčte ma, chcem sa vás opýtať, neviete náhodou, že kedy má prísť ten Lukáš Pavlásek? Tak si hovorím, že viete čo? Už je možno tu, ale sa možno prezlieka, takže... A dokonca som ešte aj zabudol odhlásiť tú polnoc, takže... Ale vysvetlíme to, Lukáš Pavlásek je tvoj menovec. Áno, je môj český menovec. Český moderátor, zabávač a naozaj taký veľmi známy svojou tvárou a svojím špeciálnym nosom. No, priznám sa, že aj ja som si ťa pomýlila, keď mi povedali. Ďakujem ti veľmi pekne. Áno, tak to je taký môj trapas. Áno, Ivko? Sme iného Pavláska pozvali? Áno, áno. No, ja môžem ísť aj domov. My sme pozvali nášho slovenského Pavláska. No poďme k tým knihám. Ako vôbec vznikli? Prečo si sa ty rozhodol ako herec písať knihy? A ešte tak, dovolím si povedať, také intimné knihy, pretože ty tam ideš naozaj v obidvoch knihách s kožou na trh. Áno, ja som povedal jednu vec, že preto som začal písať tieto moje knihy, aby si všetci, ktorí si ich prečítajú, mohli zdvihnúť sebavedomie. Hej? Pretože pri mne to ide naozaj veľmi jednoducho. Ale ja som si... pre mňa je dôležitý smiech, hej? Pretože smiech lieči. A prečo by som nemohol zabaviť ľudí naozaj mojimi vtipnými, zábavnými situáciami, trapasmi, ktoré sa mi naozaj stali, pretože bolo ich neúrekom. A ja som to začal písať pred 11 rokmi, pretože som si na papieriky začal písať tie svoje vtipné situácie. A to len tak? Alebo si vedel... Už ich bolo prečo tak si veľa, to začal písať? Už ich bolo tak veľa, že som si povedal, že možno raz sa mi to zíde, hej? Áno. A tak sa aj stalo, že sa mi to zišlo. A minulého roku v januári som sa do toho pustil, otvoril som si tú škatulu od topánok, kde som si tie papieriky vysypal a povedal som si, že z toho napíšem teraz knihu. A tak sa aj stalo. Vznikol z toho trapas, nie len tento trapas, ale aj trapas celkový, pretože ja som si napísal ten svoj prvý rukopis, ktorý som poslal do všetkých slovenských vydavateľstiev, z ktorých mi o týždeň napísali, že prepáčte nám, ale nezapadáte nám do edičného plánu, takže ešte ani kniha nebola na svete a už ju nikto nechcel čítať. Áno. Takže potom si zvolil inú formu, veľmi modernú a fajn, a to sa podarilo. Opýtal som sa Google, že ako vydať knihu. Áno. A ten mi odpísal, že existuje taká forma, že crowdfunding, alebo darcovská platforma, kde si každý jeden, kto má nejaký sen, alebo niečo, čo si chce splniť vo svojom živote, môže si to v rámci tej darcovskej platformy jednoducho vymyslieť kampaň a ľudia jednoducho sa vám na ten sen môžu vyzbierať. A tak sa mi to aj podarilo. Ja som si minulého roku niekedy v apríli, začiatkom apríla do mája, nastavil som si to na 30 dní, vytvoril tú kampaň na prvú časť tejto knižky, kde som sa musel každý deň tomu venovať, aby jednoducho som si vyzbieral tie peniažky. A podarilo sa mi to nakoniec a tá kniha jednotka vyšla. Jednotka vyšla aj teda dvojka? Áno, jednotka vyšla 19. júna minulého roku a dvojka presne na moje narodeniny tento rok 25. marca. A v procese je trojka, dokonca píšeš detskú knihu. Čo je ale veľmi zaujímavé na týchto dvoch knihách, minimálne na tej druhej, neviem, či je to aj v tej prvej, že na konci tej knihy, keď sa prečítate tými trapasmi Lukášovými, tak si môžete začať písať svoje vlastné trapasy. To znamená, že ty v tých knihách myslíš aj na čitateľov. Mojich čitateľov, áno. V jednotke som to nezakomponoval, ale dal som to do dvojky.
Ohraničil som to síce dátumovo, ale to vôbec nevadí, pretože ak si moji čitatelia alebo diváci pôjdu hneď teraz kúpiť túto dvojku, tak sa vlastne úplne na konci tej knihy dočítate, kde si môžete napísať ten trapas, ktorý bude použitý v 3. pokračovaní. Aké sú ohlasy na knihy? Výborné. Brutálne. A nie len od kamarátov, hej? Nie len od kamarátov. Ja som si myslel najprv, že tú knižku predám iba jeden kus, ale opak bol pravdou a naozaj tá knižka je čítaná, aj prvá, aj druhá časť, z čoho sa veľmi teším a chodia mi naozaj veľmi pekné komentáre aj recenzie, z čoho som veľmi dojatý. Každý jeden deň aj správy, dokonca mi chodia na Instagrame aj fotky s knižkami, ľudia sa fotia s knižkou, takže sa veľmi teším. Lukáš, vidíš, že takto vznikajú trapasy? Ako si mi povedala? Miloš. Ja už neviem, prečo som takéto meno zvolila. Nie, bolo to zahrané a ja som vyštudovaná herečka. Ale nepíšem zatiaľ knihy. Takže, Lukáš, ja ti veľmi pekne ďakujem. Držím ti palce, aby všetky ďalšie tvoje knihy, ktoré napíšeš ako autor, boli úspešné. V každom prípade môžete vidieť Lukáša aj v divadle. Kde? Na Novej scéne dohrávam ešte nejaké predstavenia a u Janka Ďurovčíka Jan Art na skle maľované. A určite ho uvidíte aj na obrazovkách televízie Joj, pretože Lukáš Pavlásek aktuálne nakrúca náš nový seriál. Ja neviem, či to môžem povedať. Sexta je jeho názov. Ty nehovor nič, bude to na mňa. Takže držím palce a ďakujem pekný deň ti prajem. Ďakujem ešte raz za pozvanie. Pekný deň.